Sa venoval extrémne charizmatickým prúdom, transcendentálnym meditáciám vlastne. A som iba meditovala o tom zmysle našej existencie na tejto planete a vlastne ohľadom toho, či je ten vesmír uzavretý, alebo hraničí priestorov, či spie do nekonečnej ďalky, a tak som sa prepojila s tým extra veľkým magnetickým kýlpolom, s tým epicentrom. Дорогие хип-хоп русский, что ты понимаешь, это хорошо, это понимаешь, это Советский Союз, ты понимаешь, это хорошо, это девочка, ты мальчик, это понимаешь, ты понимаешь, это хорошо, ты понимаешь, это Советский Союз, ты понимаешь, я понимаю. Lebo on utekol do udiel a ja som že som udiel. Zobal som si žako patu, tam pata vedia, do patu. Že ja to chytím toho, že aspoň tedy, nie, len tie 5 som zachránil ona ja. Jak sa ich vyťahol? Tí, čo sú v štrajku, nepracujú. Čo však robí Laci strajk? Laci strajk by mal pravdepodobne podľa toho zamierať sa na základe toho, aby mohol si zamedziť prácu. Na základe toho, keď má možnosti, by mohol pracovať naďalej. A čo by ste Lacimu poradili, teda Laci strajkovi? Lacimu strajkom by som mu odporúčil len to, na základe toho, že ľudia ako vzácni sú, ako samozrejme pozerajú svet ináč, ako sú okolo nich. Ja som veľmi rád, že aj v Organizácii Spojených národov